tej príprave si myslím, že sme mali aj lepšie výkony, aj horšie výkony. Samozrejme, že sme sa snažili smerovať k tomu, aby uvozili prípravy a boli tie výsledky tak, aké, ale teda tie výkony tak, aké by sme si predstavovali, aby sme hrali v lige, ale myslím, že ťažší zápas a nevyšlo podľa predstav. Okrem prvej tretiny si myslím, že sme nehrali celkom ideálne. Dnes sme nepremenili tie šance, čo sme mali, sme mohli super odskočiť aj v prvej tretine. A hlavne ešte hrať celých 60 minút. Odrebenovala sa tá ťažká príprava, že ste možno boli tréningy dnes, že už ste možno boli trošku unavení? Ja si myslím, že začiatok sezóny nemali by sme byť unavení, ja si myslím, že v tomto nie je, ale stále je to príprava, stále ešte si zvykáme na to všetko. Ale od budúceho týždňa tam môže budú takéto výhovorky, takže budeme musieť ísť do toho naplno a hrať čo najlepšie. Minulý rok si práve na začiatku postrácali veľmi veľa bodov, tie vám práve potom chýbali play-off, to by si zase chceli vyvážiť. Tak určite by sme sa tomu chceli vyhnúť, pretože keď sa nezachytí ten úvod, tak naozaj veľmi ťažko sa to potom dobíha, čo sme sa mali možnosť presvedčiť aj minulý rok. Takže ja verím tomu, že nezopakujeme ten minulý ročník a bude to lepšie. Otázka na toho, je podľa teba silnejší tento káder ako minulý rok? Takto preto? Ja by som to takto nejak nevedel zhodnotiť, ja si myslím, že minulý rok sme mali kvalitný káder. Treba sa sústrediť hlavne na to, čo je a treba predávať tie najlepšie výkony, ako vieme, netreba sa odstrániť, čo bolo, ale pozeráme dopredu a hlavne sústredíme sa na každý zápas.